Dobrý deň, moje meno je Sofia Plešková a rada by som vám prečítala časť svojho prekladu od Pat Dudgeon and Sabrina Dudgeon Remembering My Grandmother v slovenskom preklade Pat Dudgeonová a Sabrina Dudgeonová Spomienky na babičku. Počas dospievania som si všimla jednu vec, o ktorej som nikdy nerozmýšľala, až pokým som nebola staršia. A to, že nebola láskavá, čo sa týka osobných dotykov. Málo kedy som ju videla niekoho objímať a pusínkovať. K bábetkám a malým deťom bola veľmi láskavá, ale k starším ľuďom nie. Vždy som sa nad tým pozastavovala a keď som bola staršia, dozvedela som sa, že to pravdepodobne súvisí s tým, že bola vychovávaná v misii Beagle Bay s mníškami a kňazmi. Ale v prvých rokoch bez matky. Keď som bola malá, babička a detko žili na predmestí Alava. Babička mala firmu s názvom Alava Orchidei a vždy, keď si na ňu spomeniem, pomyslím na tie orchidei. Pamätám si na tie časy, keď moja mama pracovala skoro ráno a babička nás brávala do školy. Odrezala nám stonku orchidei, aby sme ju dali učiteľom. Orchidei začala pestovať ako svoje hobby, ale časom jej zabrali celú záhradu. Zadnú a prednú záhradu pretínali mreže obrastené orchideami. Uprostred toho mora zelených, fialových, ružových a bielých exotických kvetov stal altánok. Keď ste vstúpili do záhrady, sladká vôňa kvetov vám predchádzala pohľad na ne. Moje najobľúbenejšie orchidei boli tie malé, žlté, ktoré vyzerali ako plesové tanečnice v žltých šatách s bielym lemovaním. Mám veľa spomienok na nás, ako sme sa my deti hrali v jej záhrade, ktorá vyzerala ako džungla a bola nádherným labyrintom orchideí. Dom bol murovaný a strecha bola zrekonštruovaná s obrovskou krytou verandou. Bolo to ideálne miesto na posedenie počas horúcich, ba až tropických dní. Ako malé deti sme niekedy mohli spať vonku, a niektoré noci sme spali na verande na poschodí. Bolo to pre nás veľké dobrodružstvo a všetci sme to mali radi, aj keď nás zaživa zožierali komáre. Ďakujem vám za pozornosť.